Chcete sa dostať do sveta fantázie? Chcete spoznať svet z iného pohľadu? Teraz máte jedinečnú možnosť objednať si pána Roberta. Otvorí vám svoje ja, aby ste uvideli a spoznali jeho dušu, jeho najtajnejšie sny a aby ste sa pritom aj dobre zabavili. Volám sa Ernest Ovečka a som burzový maklér. Doteraz som žil takým pragmatickým životom. Mal som všetko, po čom som túžil. Ženy, alkohol, burivé večerky s kolegami. Ale neuspokojilo ma to. Tak som si objednal to pána Roberta a až teraz som prišiel na to, čo mi vlastne chýba. Chýba mi taký ten cit vnímať veci intenzívnejšie. Zistil som, že duchovné hodnoty, umenie a kultúra poznášajú moje ego a moju osobnosť. Až teraz som našiel sám seba. Cítim sa oveľa lepšie. Myslím si, že každý, kto si ho objedná, dostane to, čo chce. Môžete sa ponoriť do jeho myšlienok a vziať si z neho to, čo vás najviac zaujíma. A môžete jeho život konfrontovať so svojím. Jednoducho, je to na vás. Moje meno je Danica Studená a pracujem ako ošetrovateľka na psychiatrii. V mojej profesii sa stretávam s rôznymi typmi ľudí. Niektorí sa mi otvoria viac, iní menej. A preto som využila ponuku dostať sa do mysle pána Roberta. A musím povedať, že neľutujem. Bola som úplne v inom svete. Veci, ktoré mi predtým nič nehovorili, začali ku mne prehovárať a chápem ich v úplne iných súvislostiach. Moja predstavivosť sa stala neobmedzenou a moje myšlienkové pochody mi tak rýchlo prechádzali hlavou, že som ich nestihla zachytávať, ale dokázala som ich pozorovať. Je to na každom, čo si z neho zoberie. Je to neobmedzené. A to všetko iba za neuveriteľných 1977 korún. A k tomu pre prvých 100 zákazníkov spomienkový album s pánom Robertom. Neváhajte a objednávajte si pána Roberta na telefónnom čísle 0729 98 546. Zavolajte hneď. Dobrý deň, volám sa Jozef Drahota a 5 rokov som pracoval v jednej z bratislavských reštaurácií ako umývač riady. Potom som však zostal jedného dňa na ulici. Bol som z toho dosť frustrovaný a nevedel som, čo budem ďalej robiť s mojím životom. Cítil som sa taký osamelý, opustený, jednoducho stratený. Potom som však stretol pána Roberta a pán Robert mi vnúkol do hlavy inú myšlienku. Snívať, požívať svoje sny, snažiť sa splniť svoje sny. No a tak som sa naučil, že človek by sa mal snažiť v živote splniť si každý sen. A vrele by som vám rád pána Roberta odporúčil. Ak nebudete s pánom Robertom spokojní, môžete ho do 30 dní vrátiť. A to aj doma.